Dohodli sme sa, že sa dohodneme. Bol to neformálny summit a padlo rozhodnutie, že na najbližšom formálnom samite, ktorý bude v marci, musí predložiť predsedníčka Európskej komisie súhrn opatrení, ktoré majú viesť k zvýšeniu konkurencieschopnosti Európskej únie ako takej. Najzávažnejší problém, ktorý máme a ktorý treba riešiť okamžite, sú vysoké ceny energií. Samozrejme, že zvyšovať konkurencieschopnosť môžeme aj opatreniami, ktoré sú strednodobé alebo dlhodobé, ale nás teraz trápi predovšetkým cena elektrickej energie. Najväčší útok aj z mojej strany, ale potvrdzujem, že aj zo strany českého premiéra Andreja Babiša bol proti systému emisných povoleniek, pretože tento systém brutálne predražuje cenu elektrickej energie. Po druhé, sme veľmi vážne mali výhrady k tomu, že sú obrovské rozdiely v cenách elektriny, ak sa pozrieme na Európu. A pritom tvrdíme, že máme nejaký trh s energiami alebo s elektrínou, ktorý však vôbec nefunguje. Argumentovali sme tým, že emisné povolenky sa stali predmetom špekulácií, že zdražujú cenu elektrickej energie bez dôvodov. Padali rôzne návrhy, napríklad zastropovať maximálnu cenu takéto emisné povolenky na 30-40 eur. Minimálne sme dnes všetci odišli zo summitu s tým, že ak niečo neurobíme s cenami elektrickej energie, tak robíme z Európskej únie kultúrny skanzen, ktorý budú navštevovať bohatí Číňania. Takže komisia je pod tlakom, preukázateľne, bude musieť s niečím prísť, ale nemyslím si, že by to bola cenová revolúcia. Možno urobia sa nejaké drobné úpravy, ale ja nečakám, že by došlo k takým opatreniam, ktoré by zabezpečili férovosť, že by tie ceny boli v rámci Európy rovnaké. Český premiér Andrej Babiš mal pravdu, keď tvrdil, že zavedenie tohto systému ETS 1 bol nepripravený a neexistovali žiadne dopadové štúdie, pretože bola napríklad predložená analýza pred niekoľkými rokmi, kde sa hovorilo, že ako bude stúpať cena tých emisných povoleniek. A je tam analýza, ktorá naznačuje, že v roku 2042 alebo 2043 by mala byť hodnota tej emisnej povolenky 80 eur. A my sme ešte len v roku 2026 a máme 90 eur. Čiže absolútne sa netrafili. Takže tento systém nám nevyhovuje, nie je dobrý a spôsobuje také navyšovanie cien elektrickej energie, že sme totálne nekonkurencieschopní.